Je streda 5. júna, začínajú aktuálne krátke správy v slovenskom jazyku. Predseda vlády Miloš Vučevič rokoval dnes s veľvyslankyňou Grécka v našej krajine Máriou Levantiovou, ktorej poďakoval za zdržanlivý postoj a ten pri hlasovaní o rezolúcii o Srebrenici. Vučevič upozornil, že rezolúcia neprispeje k stabilizácii situácií v regióne ani k zlepšeniu vzťahov medzi srbským a bosnianským národom. Levantiová uviedla, že sú vzťahy medzi oboma krajinami priateľské a dodala, že jej krajina nezmení svoj postoj k otázke Kosova. Hovorca Európskej únie Peterstanu vyhlásil, že mandát špeciálneho veľvyslanca Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslava Lajčáka bude pokračovať aj v následujúcich mesiacoch. Lajčák sa podľa jeho slov plne angažuje s partnermi v regióne, v Európskej únii aj na medzinárodnej scéne s cieľom pohnúť vpred veci v rámci dialogu a riešiť niektoré otázky. Na otázku novinárov, či Únia čoskoro zvolá nové stretnutie v rámci dialógu, Stano odpovedal, že zatiaľ nemajú čo oznamovať a podotkol, že Brusel každé stretnutie v tomto ohľade avizuje na čas. Predsednička pokrajinskej vlády Maja Gojkovičová sa stretla s predstaviteľmi obcí časti Vojvodiny, ktoré boli najviac zasiahnuté nedávnou búrkou, pričom boli zapríčinené veľké materiálne škody ako na budovách, tak aj na poľnohospodárských pozemkoch. Ako odznelo na stretnutí, radarové centrum Fruška hora permanentne monitorovalo vývoj a pohyb búrkových oblakov a v smere najviac ohrozených oblastí bolo vystrelených 182 protibúrkových. Стрела. Veľké škody utrpela obec Báčsky Petrovec, Hložiansky Chotár či Temerín. Na niektorých územiach bola dôsledkom krupobytia a silných vetrov spustošená takmer celá úroda, najmä soja, kukurica či slnečnica. Predsednička Gojkovičová zdôraznila, že pokrajinská vláda v rámci svojich možností pomôže pri náprave škôd a očakáva, aby obecné komisie pre mimoriadne situácie predložili podrobné správy o škodách na budovách aj úrode. Kvôli prasknutiu hlavného vodovodného potrubia je znížený tlak vody v celej starej pazove a v bytovkách vyššie poschodia sú bez vody. Pracovný tým podniku vodovoda kanalizácia i hneď vyšiel do terénu, no poruchu sa im zatiaľ nepodarilo odstrániť, preto sa v prácach nadalej pokračuje a v starej pazove bude znížený tlak vody aj zajtra. Z podniku vodovod a kanalizácie očakávajú, že situácia by sa mala stabilizovať zajtra po obede. Od 15. júna ľahké elektrické vozidlá na cestách v Srbsku musia byť označené nálepkou v súlade s nariadeniami pravidiel o spôsobe vydávania evidencie v sľade a spôsobe umiestňovania danej nálepky. Cena nálepky pre elektrické kolobežky je 1560 dinárov plus formulár 500 dinárov. Žiadosti sa vybavujú na miestach, ktoré sú uvedené v zozname agentúry pre bezpečnosť v doprave. Potrebné je uvieť osobné údaje, vrátanie bydliska, údaje o elektrickom vozidle a predložiť sa musí aj technický dokument vozidla, aby sa potvrdila značka, sila elektromotora, maximálna rýchlosť a hmotnosť vozidla. Dnes si pripomíname Svetový deň ochrany životného prostredia. História siaha do roku 1972, kedy na prvej konferencii Organizácie spojených národov vo švédskom Štokholme hovorili o životnom prostredí, o globálnych problémoch a spôsoboch riešenia. Témou tohto roku je upriamiť pozornosť na posilnenie odolnosti na čoraz čas, častejšie suchá, na dôležitosť zachovania mokradí a biologickej diverzity. Zo Prostredím a zdravím človeka súvisí aj čistý vzduch. Ako povedala patronážna sestra z domu zdravia Stará Pazova, Dušica Milanovičová, dýchame znečistený vzduch, ktorého mikročastice sú také drobné, že prejdú prírodnou bariérou a dostanú sa priamo do pľúc, odkiaľ sa dostávajú do celého obehu. A to, čo sa šíri pri cirkulácii po celom tele, sa dostane aj do všetkých systémov nášho organizmu, čo negatívne pôsobí na ľudské zdravie. Aj toto je jeden z dôvodov, prečo je dôležité, aby sme dbali na čisté prostredie okolo nás a dbať musí každý jednotlivec začať treba od seba. Pozornosť treba venovať recyklácii, zníženiu používania plastov aj zníženiu konzumizmu, šetreniu vody, elektriny a podobne. Zajtra o 19.00 hodine vás pozývame do galérie Miri Bertkovej v starej Pazove, kde sa bude otvárať putovná výstava diel malého formátu. Výstava bola doteraz inštalovaná vo Velikej plane, v starej Pazove budú mať milovníci výtvarného umenia možnosť pozrieť si 45 zaujímavých diel do 20. júna. Potom sa obrazy presťahujú do ďalšieho mesta, do Paračinu. Autormi umeleckých diel sú členovia Združenia výtvarných umelcov a úžitkového umenia Srbska. Ide o tradičnú putovnú výstavu, ktorá sa v Staropazovskej galérii organizuje už 8 rokov. Verný sa žije zajtra o 19. hodine v galérii Miri Brtkovej. V obchodnom centre BIK v Novej Pazove v sobotu a nedelu sa bude vonku na voľnom priestranstve konať zaujímavá zábava pre deti, BIK, detské úlohy a hlavolami. Podujatie bude na programe obidva víkendové dni od 16. do 19. hodiny. Na deti budú čakať rôzne hry, ktoré rozvíjajú mozog a fantáziu a deti vyplnia svoj voľný čas kreatívne a užitočne. Riešiť sa budú napríklad matematický labyrint, logika línie, tzv na pripravenosti či tzv. katamito. Získať môžu deti poukážky do obľúbených detských obchodov. Najlepší svetový tenista Novak Djokovic sa stiahol zo súťaže Roland Garros kvôli zraneniu pravého kolena. Oznámili to organizátori turnaja. Kvôli zraneniu tzv. mediálneho menisku musel podstúpiť aj operáciu a teraz nie je jasné, či sa uzdraví do súťaže Wimbledon, ktorá je 1. júla a do olympijských hier v Paríži 26. júla. Podľa odborníkov potrebuje na zotavenie 1 až 3 mesiace. Podľa odborníkov na počasie zajtra bude polooblačno s veľkou prevahou slnečných lúčov a bude aj príjemne teplo od 19 po 28 stupňov. Slabúčky vietor pocítime zo severovýchodu. Aj ďalšie dni polooblačno s maximálnymi hodnotami na teplomery okolo 30 až 32 stupňov. Na záver zo pár mien v rámci vojvodinského meninového kalendára. Dnes má sviatok mena Mečislav a Laura, zajtra Radoboj. Na dnes je to všetko zo správ po slovensky. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.